Dobrý deň, vítame vás pri ďalšom diele podcastu Dialógy o sluchu, v ktorom hovoríme o medicínskej téme, ktorá sa týka práve sluchu, počúvania, prípadne načúvania. Vrátiš ticho do života alebo daruješ hluchému svet zvukov. V súčasnej modernej medicíne je to možné, je to reálne a práve o tom sa budeme rozprávať. Našou nosnou témou je kochleárny implantát a rozprávať sa o ňom budem s odborníkom, ktorý je teraz našim hostom v našom štúdiu. Doktor Martin Šuchan je prednostom kliniky ORL a chirurgie hlavy a krku Univerzitnej nemocnice Luisa Pastéra a Lekárskej fakulty UPAJŠ v Košiciach. Implantačný program v Košiciach nebudoval od začiatku, ale prevzal ho v období, keď potreboval stabilizáciu, nové smerovanie a obnovenie dôvery pacientov. Postupne sa mu podarilo vytvoriť fungujúci multidisciplinárny tím a rozvíjať centrum tak, aby bolo schopné poskytovať modernú starostlivosť pacientom z celého východného Slovenska. No a tento rozhovor bude o ceste pacienta, o organizácii starostlivosti, takisto o svete a vízii do budúcnosti. Vítam vás, prajem pekný deň, pán doktor. Ďakujem pekne za pozvanie. Povedala som všetko? Či ešte je potrebné niečo doplniť? Východné Slovensko má dnes pracovisko, ktoré pomáha pacientom so závažnou stratou sluchu. Aká bola tá vaša cesta k vedeniu Košického centra? Ako ste už povedali, tak implantačný program začal môj predchodca, pán profesor Koval. V roku 2009 bola uskutočnená prvá kochleárna implantácia na našom pracovisku a v nasledujúcich rokoch boli realizované na pravidelnej báze. Ale v poslednom období po 22. roku alebo v 20. rokoch tohto storočia v podstate dochádzalo k tomu, že sme implantovali čoraz menej a spoločnosť, s ktorou sme spolupracovali, sa stiahla z trhu a v podstate vznikla diera, ako ďalej pokračovať. No a v podstate tam sme museli nájsť nejaké riešenie, a aby sme tento implantačný program pokračovali v ňom a podľa možností čo najlepšie rozvinuli. Je v plnom rozbehu, pomáha ľuďom, ale predsa len ešte sa opýtam, než budeme pokračovať v rozhovore o tomto programe, ako ste sa dostali vy k otorinolaryngológii, k chirurgii ORL? Aká bola tá cesta? Čo stojí za tým, čo je za pozadím? No musím povedať, že to bola čiastočne taká náhoda. V podstate po skončení vysokej školy ja som mal túžbu začať ako gynekológ, ale v podstate som sa na toto miesto nedostal. Tak to je markantný rozdiel. Teda. Je to rozdiel, ale v podstate k otorinolaryngológii ma previedlo to, že som počas štúdia praxoval na ORL oddelení vojenskej nemocnice a v podstate po tých skúsenostiach, čo som tam zažil a to, čo som videl, ORL bolo v podstate hneď druhý odbor, ktorý ma zaujal a v podstate mal som to šťastie, že som bol prijatý na kliniku ORL, kde som mohol potom pracovať a rozvíjať svoju činnosť. A čo vás na tom tak fascinuje? Na tom prepojení tej hlavy, sluchu? Musím povedať, že ORL je také... Keď to človek sa pozerá na to zvonku, tak v podstate nevie, čo sa za tým skrýva, ale ORL je odbor, ktorý skrýva veľa pododborov. Či to už je otológia, otonevrológia, ktorá sa zaoberá poruchou sluchu, závratov, nádormi mostomozočkového uhla a podobne. Potom je to rinológia, choroby nosa, prínosových dutín a samozrejme laryngológia, foniatria a podobne. Čiže je to odbor, ktorý má veľa pododborov a myslím si, že každý, kto nastúpi na ORL, je schopný v priebehu svojho života nájsť nejakú časť, ktorá ho zaujme a v podstate v tejto časti sa špecializovať. Druhá vec je, že náš odbor je veľmi úzko spojený aj s neurochirurgiou, čiže je to odbor, ktorý je taký na rozhraní, kde s neurochirurgami máme spoločnú bázu lebky. A tá sa týka aj, čo sa týka nosa, aj sluchu alebo sluchového orgánu. Kochleárne implantáty. Približme si to slovo kochleár. Z čoho vychádza? Kochleár vychádza z názvu slimáka, kochlej, teda vnútorného ucha, kde sú zmyslové bunky, ktoré vnímajú energiu, ktorá sa preniesie do vnútorného ucha a premení sa na elektrický potenciál a potom sa vedie do mozgu, kde vnímame nejaký zvuk a mozog to spracuje. Čiže kochleárny implantát je spojený s kochľou a podstatou je to, že vlastne elektroda sa zavádza do kochlej, kde v podstate tá elektroda prenáša priamo elektrický vzruch na nervové zakončenie sluchového nervu a tie potom ďalej pokračujú smerom do mozgu.
Ešte presnejšie, na akej báze funguje ten kochleárny implantát, ako si ho máme predstaviť, ako vyzerá, ako sa v úvodzovkách inštaluje do toho uška? V podstate má dve časti. Vnútornú časť, ktorá je implantovaná pod kožou, ktorej súčasťou je elektroda, ktorá je zavedená do kochlejí, a potom je to vonkajšia, ktorá je na koži, je to rečový procesor. Tá zachytí reč, zvuk, ten je prenesený potom smerom na tú vnútornú časť, ktorá sa vedie cez elektrodu do kochlejí a potom smerom do mozgu. Vy ste sa začali intenzívnejšie venovať kochleárnym implantátom. Aký bol stav programu po prevzatí? V akom stave bol ten implantačný program, keď ste ho preberali? Prípadne, aké boli tie najväčšie výzvy, podnety pre vás v týchto intenciách? V podstate ako u nás ten implantačný program bol na takej descendentnej krivke v tých rokoch 2022 a súviselo to s tým, že spoločnosť, s ktorou sme spolupracovali, v podstate zanikla alebo opúšťala trh a bolo treba nájsť iné firmy, s ktorými by sme vedeli spolupracovať, čo sa nám našťastie podarilo. A vďaka aj spolupráci s nimi sme boli schopní v podstate rozvinúť alebo znovu nastaviť celý ten kochleárny program. Čiže so spoločnosťami sa nám podarilo to, že sme sa dohodli, ako budeme tie kochleárne implantáty zabezpečovať, a v podstate začali sme budovať tím, ktorý bol poznačený, ale takisto odchodmi, ale podarilo sa nám získať niektorých ľudí, ktorí už spolupracovali predtým s nami, takže postupne sme našli biomedicínskeho inžiniera, zabezpečili sme si foniatra, ktorí sú dôležití potom jednak pri vyšetrení pacientov, pri nastavovaní, kontrole funkcie tých kochleárnych implantátov, a v podstate cestou spoločnosti sme vybudovali spoluprácu s otochirurgami, ktorí sa zaoberajú tými kochleárnymi implantátmi, takže podarilo sa nám to tak rozvinúť a v podstate z roka na rok tých počet implantovaných pacientov stále rastie a rastie, takže sme spokojní s tým, ako to ide. Tak bola to náročná cesta, trvalo to pomerne dlho a už teraz máte pocit, že systém funguje podľa vašich predstav, už pociťujete to zadosťučinenie po tom všetkom, čím ste si prešli a nastavili ako tak ten systém? Stále vidíme nejaké rezervy, stále by sme chceli niečo zlepšovať, ale ten hlavný smer je v podstate nastavený a teraz musíme vlastne vylepšovať všetky tie detaily, aby to išlo v podstate hladko. Od toho, že pacienta vidíme, nastavíme tie vyšetrenia, ktoré má absolvovať, aby potom vlastne aj ten prechod, pokiaľ je indikovaný na kochleárnu implantáciu, bol zindikovaný čo najrýchlejšie a v podstate aj odoperovaný, aby ten efekt bol čo najrýchlejší pre pacienta, aby sme mu ten sluch vrátili čo najskôr. A približte tú cestu. Ako vyzerá tá cesta pacienta od toho prvého podozrenia na poruchu sluchu až po tú samotnú implantáciu? Tak v podstate asi pacienti k nám prichádzajú najčastejšie s tým, že majú nejaký pocit zaľahnutia, horšie rozumejú, alebo rodinní príslušníci im hovoria, že horšie počujú a ťažšie sa s nimi komunikuje. Takže toto je asi taký dôvod, aby navštívili ORL pracovisko. V podstate pri ORL vyšetrení sa urobí otoskopické vyšetrenie, posúdia sa tie blanka, bubienka, či je niečo vo vonkajšom zvukovode, ako vyzerá blanka, bubienko a dutina a vyšetri sa sluch. Najčastejšie je to tónová prahová audiometria, kde sa vyšetruje na jednotlivých frekvenciách. No a v podstate na základe toho vieme zistiť, či tá príčina poruchy sluchu je nejaká prevodová porucha sluchu, kde je spôsobená ochorením blánky, bubinkovej dutiny, nejakým chronickým zápalom alebo podobne, alebo potom, či je to spôsobené nejakým poškodením vnútorného ucha, kde hovoríme o senzori-neurálnej poruche sluchu. A v závislosti od toho, aká porucha sluchu je, tak pacienta vedieme rôznymi smermi. Pokiaľ je tam nejaká prevodová porucha sluchu, ktorú vieme chirurgicky riešiť, tak mu je doporučená chirurgická liečba. Pokiaľ je tam senzori-neurálna porucha, ktorá si vyžaduje korekciu načúvacím aparátom, tak v podstate pacientovi je doporučený načúvací aparát.
vyskúšaný, pridelený. No a pokiaľ sú tam tie ťažšie senzorineurálne poruchy sluchu, ktoré si vyžadujú, u ktorých predpokladáme, že nie je dostatočná kompenzácia pomocou nasluchacích aparátov, tak v podstate potom uvažujeme o nejakej kochlárnej implantácii a pacient potom absolvuje sériu vyšetrení audiologických, teda so zameraním na vyšetrenie sluchu, kde vedľa tej subjektívnej audiometrii je urobená aj objektívne testy, a ktoré potvrdia poruchu sluchu. Keď toto všetko zabsolvuje, je tam posedenie s psychológom, logopédom a v podstate foniatrom a nejaká komisia rozhodne, či je ten pacient vhodný na tú kochlárnu implantáciu alebo nie, a pokiaľ áno, tak v podstate potom sa dohodne, od akej spoločnosti by pacient ten kochlárny implantát preferoval, objedná sa to cez poisťovňu a potom sa zrealizuje tá chirurgická implantácia. Tá je potom následne mesiac po zhojení sa robí prvé nastavenie, to cestou biomedicínskeho inžiniera, ktorý potom nastavuje ten kochlárny implantát tak, aby pacient postupne začal diferencovať zvuky a podľa možností, aby to nastavenie bolo čo najlepšie, aby vedel diferencovať reč, pokiaľ sa dá. Vy už ste to naznačili. Čo sa deje v tom uchu, v tom našom systéme vnímania, že človek postupne stráca sluch, prípadne náhle ohluchne, alebo sa dieťa narodí nepočujúce? Je tam problém v tom vnútornom uchu, je tam problém s nejakým zápalom, alebo je to prevodová porucha? Ako sa môže niečo také stať, že sa dieťa narodí nepočujúce, alebo že počas vývinu jednoducho stratí ten sluch, prípadne ako je to s tými dospelými jedincami? My sa hlavne stretávame s dospelými jedincami. Samozrejme u detí to môže byť geneticky podmienené, môže to byť podmienené nejakou prenatálnou infekciou počas tehotenstva a takisto to môže byť spojené s nejakými vývojovými poruchami. Čo sa týka dospelých, v podstate sluch ako každý orgán podlieha nejakej degeneratívnym zmenám, čiže postupne tak ako strácame zrak alebo horšie vidíme, tak aj sluch sa opotrebováva a hovoríme o presbyakuze. Ale tá porucha sluchu pri presbyakuze väčšinou nie je ťažká a je korigovateľná nasluchacími aparátmi. Tie väčšie poruchy sluchu môžu byť spojené aj v dospelosti alebo v mladom dospelom veku s nejakými genetickými poruchami. Následne môžu byť po nejakých infekciách vnútorného ucha, treba z labyrintitida pri nejakom akútnom zápale, kde ten zápal stredného ucha prejde aj smerom do vnútorného ucha. Ďalej tam môžu byť náhle poruchy sluchu, napríklad pri vírusových infekciách alebo nejakých pri poruchách prekrvenia vnútorného ucha. To sú väčšinou v tom staršom veku. Takže toto sú také najčastejšie príčiny poruch sluchu alebo aj náhleho ohluchnutia na jedno, väčšinou na jedno ucho. Aké sú tie najčastejšie otázky pacientov, prípadne rodičov? Pretože toto je, povedala by som, pomerne dosť nešťastná situácia, ak človek teda má podozrenie na to, že môže prísť o sluch alebo postupne stráca sluch. Akým spôsobom komunikujete s pacientom? Či už teda detským, aj keď ste povedali, že veľmi s nimi do kontaktu neprichádzate, alebo teda tým dospelým? Tak máme aj detských pacientov, ako v podstate ako detskí pacienti, pokiaľ je nejaká v detskom veku, ako často je prevodová porucha sluchu spojená so sekretorickou otitídou, to je prítomnosť tekutiny v bubínkovej dutine. A v podstate rodič si často všimne v tom detskom veku, že dieťa nereaguje tak, ako má. Hej. Pokiaľ sa zistí táto sekretorická otitída, je to v podstate ľahko riešiteľná záležitosť, kde vlastne sa robí myringotómia a inzeruje sa ventilačná trubička, ktorá zabezpečuje ventiláciu toho stredného ucha. A po nejakom čase to ucho má tú schopnosť, že sa to vyhojí a v podstate sluch sa vráti na normu. S tým sa stretávame veľmi často. A samozrejme, pokiaľ je nejaká porucha sluchu, ktorá sa zistí úplne od útlom detstve, pretože na Slovensku v podstate funguje program, kde by sa malo vyšetriť každé jedno dieťa, sú screeningové testy a pokiaľ týmito screeningovými testami dieťa neprejde, je následné ďalšie vyšetrovanie, ktoré vlastne potvrdí alebo vyvráti, či tá porucha sluchu je. A pokiaľ tieto testy dieťa absolvuje a potvrdí sa, že tá porucha sluchu tam je, zistí sa relatívne jej závažnosť, tak
V podstate koriguje sa to nasluchacím aparátom a prípadne je tam indikovaná cochleárna implantácia. Čiže to, že dieťa nepočuje od útleho detstva, by malo byť zabezpečené, že sa to zistí včas vďaka screeningovým testom a následným audiologickým testom, ktoré nasledujú pri negatívnom výsledku screeningu. Kedy už je pacient v takom štádiu, že už je nutný ten implantát kochleárny? V podstate hovoríme o ťažkých poruchách sluchu, ale v podstate pokiaľ pri 60 decibelov rozumie menej ako 60%, čiže toto je jedna z indikácií na cochleárnu implantáciu. Čiže za takýchto podmienok už pacient má ťažký problém s komunikáciou, musí si veľmi veľa domýšľať a v podstate to domýšľanie môže viesť k mylným interpretáciám, to, čo bolo povedané a nejakým komunikačným šumom. Čiže toto je v podstate taká hranica, kde už je cochleárny implantát indikovaný. Je tá cesta k tomuto implantátu dlhá? Vznikajú niekedy aj nejaké zbytočné odklady pre pacienta? Taký najväčší odklad je, že kým pacient sa dostane na ORL, v prvom rade, kým sa rozhodne, že chce ísť a vyšetriť si sluch. Myslím si, že u nás nejaké dlhé čakacie doby nie sú a pokiaľ už zistíme, že nejaká porucha sluchu je, ktorá by smerovala ku cochleárnej implantácii, tak to vyšetrenie ide relatívne rýchlo a vieme to rýchlo zrealizovať vyšetrenia, ktoré sú potrebné pred cochleárnou implantáciou. Pacientovi je následne vysvetlené, čo mu doporučujeme, aký je asi očakávaný výsledok a v podstate on sa rozhodne, či do toho pôjde alebo nepôjde. Samozrejme je mnoho pacientov, ktorí sú indikovaní z nášho hľadiska na cochleárnu implantáciu, ale nikdy ju nepodstúpia, pretože nemajú o to záujem. Aj to je. A prečo nemajú záujem o takúto pomoc? To sú rôzne skupiny ľudí. V podstate, pokiaľ je človek aktívny a potrebuje komunikovať, tak je dostatočne motivovaný, aby to nejakým spôsobom riešil. A táto skupina ľudí je určite naklonená na tú cochleárnu implantáciu. Je skupina ľudí, ktorí v podstate buď žijú sami, sú uzavretí alebo podobne, alebo nemajú tendenciu sa socializovať a v podstate nemajú potrebu, aby to riešili. Hej. Stretávame sa s mnohými pacientami, ktorí majú poruchu sluchu, majú predpísané načúvacie aparáty a tie načúvacie aparáty sú odložené v šuflíku a nikdy nepoužité. Čiže takýto pacient samozrejme nemá ani nejakú tendenciu, že by išiel pri nejakej ťažkej poruche sluchu do cochleárnej implantácie. Tá je spojená aj s operáciou, čo niektorí ako berú ako riziko a nechcú to niečo také podstúpiť. Takže stále sú tam ešte nejaké obavy alebo možno nedostatok osvety. My síce teraz robíme v rámci tohto nášho rozhovoru osvetu a informujeme o cochleárnych implantátoch, ale myslíte si, že je dostatok osvety a informovanosti v rámci tejto témy? Určite treba, ako toto je veľmi dobré, že takáto osveta sa deje a v podstate v rámci odborníkov alebo ORL spoločnosti samozrejme o cochleárnych implantátoch to povedomie je. A možno menšie povedomie je u všeobecných lekárov alebo hlavne u všeobecných lekárov dospelých ľudí alebo tí detskí lekári v podstate s tým screeningovým programom sú informovaní o tom a vedia, čo majú robiť. Takže tá osveta v rámci dospelých ľudí je cestou všeobecných lekárov asi dôležitá, aby všeobecný lekár mal predstavu, aká porucha sluchu je, či je prevodová alebo senzorinevrálna, akým spôsobom by sme to vedeli riešiť, kedy to riešiť, kde toho človeka poslať. Čiže myslím, že aj tým smerom my sa určite zameriame ako do budúcnosti, aby tá osveta medzi všeobecnými lekármi prebehla alebo bola intenzívnejšia, aká je. A následne by sme mali očakávať lepšiu odozvu aj tých ľudí, ktorí by k nám prišli za účelom nejakého vyšetrenia sluchu a prípadne korekcie poruchy sluchu. Myslíte si, že pre pacienta je ten celý proces potenciálny príliš únavný alebo náročný, že možno preto asi tak nedbajú o to svoje zdravie? Asi až tak náročné to nie je. Myslím, že u detského pacienta je to oveľa náročnejšie, ale u dospelého pacienta v podstate tie subjektívne testy sa dajú vyšetriť
aj s objektívnymi testami v rámci jedného dňa. Pokiaľ toho pacienta objednáme a pokiaľ je to spolupracujúci pacient, tak v podstate tie objektívne testy na sluchu aj so subjektívnym vieme urobiť v rámci jedného dňa. Pokiaľ by sa, a na základe týchto testov samozrejme vieme doporučiť vhodnú korekciu poruchy sluchu. Pokiaľ sa jedná o cochlárnu implantáciu, tam musí potom absolvovať aj psychologické testy, logopedické vyšetrenia a podobne. Tak toto už môže sa troška predĺžovať, pretože tam môžu byť nejaké čakacie doby, lebo bohužiaľ nemáme v súčasnej dobe ešte logopeda, ktorý by bol na klinike v rámci implantačného programu, čo by mal byť, aj by sme to chceli, takisto psychológa, takže tieto veci v podstate potom sme odkázaní na nejakých externých pracovníkov, čo môže troška predĺžovať ten čas. Ale v zásade pre pacienta ten celý proces, nepovedal by som si, že je veľmi náročný. Tak dôležitá je spolupráca pacient a lekár a pre lekára je zodpovedný pacient ten najlepší pacient. Určite áno. Stretávate sa ešte s takými mýtmi alebo mýtami, obavami ohľadom týchto implantátov, že čoho sa tak pacienti možno najviac boja, z čoho majú obavy, že čo sa im môže stať pri tomto implantáte? Že môže sa niečo, ja neviem, narušiť pri tej schéme? Ja by som povedal, že ani asi nie. Tam to závisí fakt na tých ľuďoch, keď sú motivovaní a potrebujú pracovať alebo sa socializovať, tak tá cochlárna implantácia je v podstate relatívne bezpečná, čo sa týka aj operácie a ten pooperačné obdobie alebo je v podstate málo kedy ničím komplikované. U dospelých pacientov je oproti dieťaťu výhoda tá, že v podstate dospelý človek, ktorý stratil počas života sluch, tak má vyvinutú reč. Čiže tie výsledky, čo sa týka rozumenia reči, rozprávania po implantácii, sú asi lepšie ako u detí, alebo by som mohol povedať, že u detí je tá cesta oveľa ťažšia, lebo tá reč sa musí vyvinúť. Takže toto je asi ťažšie v tom detskom veku. Nakoľko je to potom pre pacienta náročné po tej operácii, alebo čo sa deje potom? Tá samotná starostlivosť a čo ho čaká? Tá hospitalizácia, čo sa týka hospitalizácie a operácie, tá je v podstate krátka. Tá je štandardne asi 4 dní. Po 4 dňoch ide pacient domov, za týždeň 10 dní ho vidíme, skontroluje sa operačná rána a v podstate to prvé nastavenie toho aparátu a spustenie cochlárneho implantátu je vlastne po mesiaci a to má na starosti biomedicínsky inžinier. No a v podstate potom vlastne sa nastavuje ten cochlárny implantát tak, aby bol pre pacienta čo najlepšie využiteľný a aby aj to počutie sa približovalo reálnemu počutiu. Ešte stále potom pretrváva aj tá spolupráca s audiologmi, logopédmi a tak ďalej? Určite áno, hlavne s logopédmi a v podstate pokiaľ sa potrebuje naučiť rozprávať, rozumieť, ale to hovorím u dospelých pacientov, rozumenie reči relatívne ako u väčšiny veľmi dobré a rozprávanie, keďže mali vyvinutú reč, tam až taký problém nie. U detských pacientov je to oveľa viac. Čiže tam hlavný dôraz sa kladie na dobré nastavenie toho cochlárneho implantátu biomedicínskym inžinierom. Ako často k vám pacienti potom chodívajú na kontroly? Po mesiaci je prvá kontrola, potom v závislosti po 3 mesiacoch a v závislosti, či má pacient nejakú potrebu meniť nejaké nastavenie, tak ten biomedicínsky inžinier si ho predvolá na nejakú kontrolu alebo sa dohodnú, že príde o 6 mesiacov a podobne. Ako sa zmenila tá starostlivosť o pacientov za ostatné roky? Zo svojich skúseností, ak by ste to nejako mohli opísať, ak to máte odpozorované? Ja si myslím, že tá starostlivosť o tých pacientov je veľmi dobrá. Ja musím hovoriť viac za tých dospelých pacientov, lebo u nás robíme aj cochlárne implantáty u detí, ale ich podstatne menej. A tá starostlivosť od tieto deti je oveľa náročnejšia ako od dospelých. Ale tá starostlivosť si myslím, že aj predtým bola veľmi dobrá, pretože ten tím biomedicínskeho inžiniera, logopéda, ktorí sú aj keď externe, ale sú zazmluvnení,
aj podporu psychologa dostávajú pacienti štandardne. Čiže myslím, že tá starostlivosť toho pacienta je veľmi dobrá a aj v minulosti, pokiaľ sa týka nášho pracoviska, musím povedať, že je na približne rovnakej úrovni, že to nebol nejaký skok. Myslím, že to bolo aj predtým, aj teraz je to na vysokej úrovni. A čo by ste chceli zmeniť v budúcnosti v systéme starostlivosti na Slovensku? Tak čo sa týka kochlárnych implantátov, musím povedať, že ako Slovensko je krajina, kde sú tie kochlárne implantáty veľmi dostupné a v porovnaní s inými krajinami. Je to hradené plne zdravotnou poisťovňou, čiže pre pacienta nevznikajú nejaké náklady, čo je veľmi dobré. Aj ten systém vyšetrenia sluchu od screeningu u detí a následného vyšetrenia alebo potom vyšetrenia u dospelých si myslím, že je na dobrej úrovni. Možno tá osveta nám priniesie oveľa viac pacientov, to je dôležité, aby tí všeobecní lekári vedeli, kedy rozprávať s tým svojim pacientom, že asi by ste mali ísť na vyšetrenie sluchu a možno by vám vedeli nejakým spôsobom pomôcť a by to nemuselo nejak veľmi bolieť. Takže toto je dôležité. No a v podstate možno je ten systém nastavený tak, že určite by bolo viac pacientov, ktorí by boli indikovaní na kochlárnu implantáciu a pokiaľ by boli tie peniaze smerované tak primerane, tak asi viac pacientov by bolo zimplantovaných určite. No a čo by ste odkázali tým pacientom, ktorí stále váhajú s implantáciou a pre ktorých je tá implantácia potrebná, ale stále sú tam tie obavy, prípadne sú tam nejaké nejasnosti možno? Každý pacient, ktorý má nejakú poruchu sluchu, ktorá mu začína vadiť, tak by sa nemal báť ísť na vyšetrenie odborné k otorinolaryngológovi, ktorý ho potom vie ďalej nasmerovať. A čo sa týka pacientov, ktorí sú indikovaní na kochlárnu implantáciu, tak v podstate asi je dôležité na nejakých fórach stretnúť sa s pacientami, ktorí už majú za tým a ktorí majú nejakú pozitívnu skúsenosť, lebo myslím si, že veľa pacientov, ktorí podstúpili kochlárnu implantáciu, majú pozitívnu skúsenosť a môžu presvedčiť tých kandidátov na to, aby do toho išli. Pretože vie to zmeniť život k lepšiemu veľmi, veľmi. Takto v závere, čo robiť preto, aby sme dobre počuli? Čo robiť pre svoj sluch? Pre svoju imunitu vieme niečo spraviť, ale je možné odpovedať na túto otázku, že čo robiť pre dobrý sluch? Nemáte hlasnú hudbu v slúchadlách, to je taká typická odpoveď. Áno, je to áno, typická odpoveď, ale v podstate áno. Je to chronická trauma akustická, takže určite nemať slúchadka, zdravý životný štýl. Asi to je štandardné. Hej. Samozrejme s vekom prichádza nejaká degenerácia tých zmyslových orgánov. V celom tele to prebieha tak. K tomu sa nevyhneme. Čiže v podstate ten zdravý životný štýl vo všeobecnosti ako... A ešte by som bola zvedavá, aký je váš názor na tých mladých, čo chodia po priechodoch prechodcov s tými slúchadlami, nevnímajú okolie. Je nejaký odkaz pre nich? Tak sú nebezpečné hlavne pre seba, pokiaľ takto. Môžu dojsť k nejakému úrazu, ktorý môže byť veľmi vážny. A v podstate všetci asi tí mladí ľudia, ktorí teraz vo veľkom používajú na slúchadlá, asi budú v budúcnosti našimi pacientami a budú potrebovať našu pomoc. Tak a budete mať viac práce. A teraz neviem, či je to dobré, alebo nie. Prevencia je veľmi dôležitá, takže na to musíme klásť dôraz. Veľmi relatívna otázka. Tak ja vám ďakujem veľmi pekne za rozhovor. Rozprávala som sa s doktorom Martinom Šucháňom, prednostom kliniky ORL a chirurgie hlavy a krku Univerzitnej nemocnice Luisa Pastéra a Lekárskej fakulty UPJŠ v Košiciach. Tak nech sa vám darí. Ďakujem pekne. Ja ďakujem za pozornosť, za sledovanie a hlavne za počúvanie. Ďakujem pekne, dovidenia.